Čaute kamaráti, vítajte pri úplne novom podcaste Teplé víno. V tomto podcaste budeme riešiť najmä témy, ktoré sa týkajú LGBT komunity a dnešná epizóda bude na tému gay sex. Začíname témou gay sex. Zistite prečo. Ale myslím si, že je to taká téma, ktorá... Jednak sme sa jej dosť venovali na našich clubhouse-och, pretože sme sa venovali aj témach, ktoré sú v podstate tabuizované. A chceme sa o nich rozprávať, pretože si myslíme, že sa treba o nich rozprávať a pretože to veľa ľuďom dokáže pomôcť aj vyriešiť ich problémy, aj len priznať samým sebe, že možno nejaký problém majú a že sa možno o tom z nich potrebujú porozprávať. Takže, OK. Marcel, mal si už niekedy gay sex? Tak to je taká otázka. Vôbec. Ne. Ja som panic a som hetero, to je základ. Preto si v teplom víne, hej? Preto som v teplom víne. Ale nie, tak akože reálne áno. Áno. Viackrát. Určite. A čo zvyšok? No ja gay sex samozrejme. I mean, look at me. Ale zaujímavosť je, že som mal aj heterosex. Akože dosť veľa žien v živote. Áno. Takže tak. Ja osobne som vyšiel teraz z celibatu, takže mňa až teraz zachytilo. Mal som samozrejme, ale mal som sex aj so ženou, ako heterosexuálny, ale áno, mal som teda gay sex. A chceš to ešte zopakovať? So ženou? Well, depends. Záleží na okolnostiach. Ja sa otvorene priznávam, že ja som gay sex mal. A iba s mužom, na rozdiel od ostatných gejov, ktorí sa tu momentálne nachádzajú. Takže sa cítim diskriminovaný. A nechceš aj sa vyskúšať hetero? No, teraz už neviem. Možno v minulosti, keby som nemal ten prvý, ako keby ten gay sex, tak možno by som do toho šiel, ale teraz, keď už viem, čo mi chutí, tak do toho znova nepôjdem. Girl. A kedy ste si uvedomili, že vás sexuálne priťahuje rovnaké pohlavie? Fúha, ja veľmi skoro. Ja podľa mňa ešte na základke. Ale bolo to skorej také, že som si to nechcel priznať sám sebe. Priznal som si to v 9. ročníku, ale vedel som to už skôr. Mm-hmm. Čiže veľmi skoro. Podľa mňa na to, že veľa ľudí si to uvedomí väčšinou až okolo 18, alebo to keď začne riešiť niečo intimnejšie, ja som si to uvedomil dosť skoro. A bol tam nejaký konkrétny moment, alebo si to vždycky o sebe vedel? Vždy som to vedel, ale potlačal. Čiže no. No ja asi tak v 13, musím povedať. A kedy som si uvedomil, že ma chlapi vzrušujú teda, tak v 13-14 už sú detská také, hej, že už si uvedomujú tú sexualitu asi počas spoločenských tancov. Som sa začal viacej pozerať na chlapcov ako na baby a vtedy už mi proste v hlave šlo to, že okej, niečo sa mi na tom viacej páči. A to je sranda, lebo ja Martu vlastne poznám od malého detstva, keďže sme vyrastali v tom istom meste, v Kežmarku na východe. A ja si pamätám aj prvé romaniky s Lenkou, aj s jeho spolužiačkou. A proste mne to nikdy tak nejak nedocvaklo, že Marta by mohol byť gay, alebo bi, alebo non-binary osoba. Až potom, posledný maturitný ročník, sme spolu začali pozerať RuPaul's Drag Race. Ja som mala 14 rokov. Yes. A on ma úplne takto panensky priviedol do toho. Nedoplo mi to. Stále mi to nedoplo. A potom, jak si sa odsťahoval, tak po nejakých 3 mesiacoch, čo si tam žil, tak až vtedy som ti dala tú otázku, že vlastne, či si alebo nie si. A to sa ti v podstate priznala online. Čo bolo také smutné, ale teraz už sme spolu. Tak áno. Ale ešte som chcel povedať, že vnímal som to, že ma vzrušujú chlapi, ale ešte som nemal sex. Že bolo to také, vieš, že stále som mal vzťahy so ženami, ale zároveň som premýšľal nad... Aj keď som bol vo vzťahu s tebou, tak to bolo také, že milujem ju, sme spolu, ale zároveň proste... Niekde vzadu v hlave už to bolo také, že už ma priťahujú aj chlapi, vieš. A my sme sa o tom aj rozprávali. No, ja som mal 15, ale ja viem, nie, že... Raz. No, ale akože to bolo skôr také, že... Ty si mi vtedy hovoril, že ty si mal 17 rokov, že mne sa proste páči ten make-up, mne sa páči byť taký akože feminine, ale že nie som gay, vtedy si mi to tak povedal, ale že ťa to proste z toho umeleckého hľadiska priťahuje. Akože dodnes sa nevnímam ako homosexuál, ja sa nerad zaraďujem, ale ak by som mal povedať, ak by som sa mal zaradiť, tak poviem bisexuál, lebo stále ma priťahujú aj ženy, takže... Mhm, zaujímavé. No, čo sa týka mňa, ja som si asi celkom neskoro uvedomil túto celú situáciu. Bolo to asi hlavne aj kvôli tomu, že aké som mal proste okolie a vplyv vlastne
známych kamarátov, rodiny, blablabla, že všetci boli veľmi kontroverzní. Tak decko si proste nechce to pripustiť, tak som sa snažil veľmi dlhú dobu byť proste, že som heterák, proste jebráško. Kontrafakt mikina je. Hej, proste. My sme sa jednak aj zhodli, že vyzeráš najviac hetero. Áno. A hej. Ja už tu moknem, ale... No a vlastne, asi kedy to bolo? 18-19 som si vtedy tak uvedomil, že OK, že už to asi cítim, že asi to môže byť aj inak. Vlastne... Takže dovtedy si bol panic? Nie, akože... Mal som zloženú. A potom som si to vlastne uvedomil a potom ešte nejaké tie prvé pokusy a tak som sa s tým sám nejak zoznamoval a vyrovnával. To Marcel už bol v 19 v gej dôchodku. Shade! Ale pozor, akože ja som zloženou mal niečo až vtedy, keď som si to priznal, že som gej. Aha, čiže počkaj, to si chcel, to bolo ako rebelizmus, alebo? Ne, to bolo skôr, že situačné. Aha, situačné, čiže vinko... Nebolo to sám so ženou, to bolo v trojke. Že... Aha, sandwich, hej. Little bit of spice. Dobre, dobre. Ale Max? Čo sa týka mňa, tak ja neviem, ako keď sa zaoberáme tou sexuálnou stránkou, tá prišla až neskôr, ale... Možno už v takom tom detstve, neviem, koľko som mohol mať, keď som sa proste hrával vonku s deťmi, tak už som inklinoval k takým veciam, že som sa proste hral s babami, proste som preskakoval gumu, alebo proste mal som kamarátky, takže možno týmto začalo akože inklinovať, že asi budem ináč orientovaný, častokrát sa vyskytovali aj také reči a šuškalo sa kade tade. A aj napriek tomu, že ma to nejako sexuálne nepriťahovalo, tak už som proste videl, aha, tento chlapec, že je pekný. Ale nevnímal som to, vôbec som to ako decko neriešil, nevedel som, čo je za tým. Až potom neskôr, proste, keď som videl tam v telke George Kral džungle a proste bola tam tá scéna, kde bol ten herec takmer nahý, tak vtedy som si začal uvedomať, tú scénu by som si stopol a pozrel ešte tak dvakrát po sebe. Ale stále to bolo ešte takéto detské pokúšanie, až potom neskôr, keď som objavil nemenované XX stránky na internete, mali sme svoj prvý počítač doma, hej, tak... Ja mám pocit, že ty máš 40 rokov. Nemám, ale nemal som hneď ako svoj počítač, hej, mali sme proste... Obývačke bol počítač a teraz rozdelené, hej, že ty tu budeš dovtedy. No a ja som proste, som prišiel domov, hej, zo školy, samozrejme tam nikto nebol. Toto sa mi páči, to už si nepozriem, jasné, hej, nejaké gay porno. No a samozrejme sa to opakovalo každý deň, keď som prišiel, to už si nepozriem, nie, teraz zákaz, nie, stop, nie. No samozrejme, že som to pozrel. Ale aj keď som proste, keď už sa bavíme tak otvorene, keď som proste našiel proste tatkovi nejaké DVDčka proste s takýmto materiálom, tak som si to pozrel a už som videl, že sa proste sústredím, že sa pozerám viac na toho muža ako na tú ženu. Čiže asi takýmto spôsobom som si to uvedomil, v tých 15 už to bolo viac menej jasné, ale nechcel som si to priznať. Čiže nebolo takže... to také, že by si mal nejaký vplyv z okolia, ako si to niektorí myslia, vieš, že, nie. Že žiješ, ja neviem. Nie, absolútne. A dlho som to v sebe aj potlačil, mal som z toho, a veľa ľudí asi z toho máva, keď sa nevie s tým, s tvojou sexualitou stotožniť, alebo so svojou orientáciou celkovo, tak mal som z toho veľké komplexy, vyčítal som si to, že prečo sa to muselo stať práve mne a také veci, pretože som v okolí nikoho nepoznal, kto by reálne bol ako ja. A možno aj bol, ale nevedel som o tom, takže potom, keď už som spoznal niekoho, tak už to bolo lepšie. A ty teda pochádzaš odkiaľ? Ja pochádzam z Bytče. Bytča je taká konzervatívnejšia. Je to na severe Slovenska, severozápadnejšie a proste Kysuce, Orava, to sú veľmi kresťansko, nechcel som do toho ťahať akože to náboženstvo, ale veľmi kresťansko orientované kraje, takže možno aj to má na to vplyv. A vplyvom politizácie vlastne fašistických strán a tak ďalej a nejakých proste, ktoré proste pretlačajú nejakú proste myšlienku, tak práve ešte sa to začalo zhoršovať. Aspoň to tak vnímam. Na Slovensku je to veľmi prepojené, to kresťanstvo a veľký akože konzervatizmus, bohužiaľ. Ľudia si myslia, že proste automaticky, keď
vychovávali, napríklad, hej, že beriem ten príklad, že ľudia by, teda povolila by sa adopcia proste homosexuálov, homosexuálnym párom, teda deti, a všetci si myslia, že automaticky by tie deti proste boli, že gay, lesba, bla bla bla, hej. Ale proste pritom je to plná totálna hlúposť, lebo ja som žil, že fakt, že stále žijem akože vo fantastickej rodine proste, ktorý je otec, mama, ľúbia sa, brat, bla bla bla, že proste, že prosím? Idioti. Nie. Idylická rodinka, hej, a proste aj tak som proste, you know. Čiže rodina bez nejakých socioekonomických handicapov. Hej, presne tak. A proste... Respektíve tradičná rodina. Proste úplne tradičná rodina. Kotleba by tlieskal. Máš diplomaticky. A aj tak sa stalo. A aj tak sa stalo proste, akože nemá to podľa mňa absolútne žiadny vplyv, je to... Proste si vstavil keno 10 a bingo. Hej, proste. A nikto z vás nemá nejakú netradičnú rodinu z nás teda? Nie, matko mi bije oco každý deň. Piješ je u nás vodka z borku. Ale nie, každý má u nás harmonickú rodinu. Teda ja by som mal povedať netradičnú v tom, že sú veľmi akceptovateľní voči mne. Proste brutál. Môj oco až tak nie, on to ešte sa snaží pochopiť to všetko, čo robím. Keď ma prvýkrát videl takto v drag a som proste prechádzal cez dvere a išiel som na vlak a chcel mi dať kompliment, ne, tak sa snažil a hovorí: Ježiš, Bráňa, jak dobre vyzeráš, jak Marilyn Manson. A ja, ďakujem. Tak díky. Presne to som chcel počuť. Ale keď sa naspäť vrátime k tomu gay sexu, tak aký bol váš úplne prvý homosexuálny sex? Pamätáte si na to? Including blowjob, alebo? Celkovo, prvá skúsenosť. Prvá skúsenosť sexuálna s akože iným mužom. No, ja som mal prvú skúsenosť v kukuričnom poli. Ale romantické. Akože... človekom, ktorého som dlho poznal, čiže to bolo také príjemné, že bolo to fajn, bolo to veľmi príjemná skúsenosť, že tak som teoreticky potom už úplne uvedomil, že určite som gay a bolo to fajn. Vedel si, do čoho ideš? Alebo to bolo také nejaké spontánne? Tak toto bolo, že veľmi spontánne, okay. Pretože sme sa išli iba porozprávať, ako tie porozprávania vždycky dopadnú, takže tak to aj dopadlo. Mm-hmm. Ale bolo to super. Ale vedel si, čo máš robiť? Alebo je to niečo... Čiže intuícia. Ten človek, áno? Uh-huh. Zaujímavé. A podľa mňa to má tak veľa ľudí, že či už pri gay sexe alebo heterosexe, že sa riadeš tým púdom a ono to proste ide. Môj prvý sexuálny zážitok s chlapom bol brutálne traumatický. Ja som bol sexuálne zneužívaný trénerom dlhú dobu a to mám dodnes také trochu traumy aj mentálne problémy z toho, že dodnes mám napríklad, že panické záchvaty nie počas sexu, ale keď som v nejakej situácii, ktorá má niečo spoločné s tancovaním, lebo bol to vlastne trenér. Spoločenských tancov. Spoločenských tancov, nebudeme menovať. Takže to bolo také traumatické. Druhýkrát som mal sex za peniaze s chlapom, to bolo ešte horšie. To bolo... Ale bolo to kvôli tomu, že si to chcel vyskúšať, to... alebo nejaká situácia? No, môj kamarát to robil a on, že proste, že dostaneš 100 euro, stačí, že mu vyfajčíš, vieš, a už vlastne vtedy ja som sa nechal uniesť. A dopadlo to tak, že ma penetroval, hej. Čiže pre mladého chlapca 100 eur, dobrý zárobok. No jasne, a inak sa to deje na Slovensku veľmi často. Ja som to urobil raz, ale to, akože ja som príliš citlivka na toto, to dodnes mám... Už by si do toho nešiel. No čo si, dodnes mám traumy. Ok, to je také dramatickejšie. A tretíkrát som mal vzťah s chlapcom na Slovensku. A to bolo akože brutál dobre, to bolo úplne romantické. A to bolo prvýkrát v živote, kedy som sa cítil ako pasívna osoba. Proste on mi nosil kvety, on sa o mňa staral ako o ženu a vtedy som si uvedomil, bol, aký toto sa mi ľúbi. Mm-hmm. Takže... Zaujímavé. A sex bol super! Sex bol ale tam. Mal som otázku k tomu druhému zážitku, že bolo to, že by ťa situácia k tomu prinútila, alebo to bolo, že si to vyslovene chcel vyskúšať? Vieš, pretože niektorí ľudia proste chcú vyskúšať, áno, chce sex za peniaze, že why not, vyskúšam. Nelákali len tie peniaze, to ani nebolo, že sex, ale to bolo proste, chcem 100 euro. Ale potreboval si proste peniaze. Hej, viete, čo sa mi stalo? Sme boli na majstrovstvách sveta v Číne a ja som si nedal roaming a ja som mal 400 eurový účet za telefón, naši o tom nevedeli, musel som si to sám zaplatiť, tak som proste šiel. Wow. Mal som sex s chlapom, úplne hnusný bol, úplne starý, odporný. A to je presne tá... taká tá situácia v živote, kedy nemôže ani doprava, ani doľava. A to väčšinou si myslím, že ľudia berú tú cestu, že ja aj teraz tak chápem celkom tie aj prostitútky, aj proste, že to je fakt, že naozaj, že keď už nevieš, jak byť z nejakej situácie, čo ťa to takto rýchlo privedie, najľahšia cesta je si zarobiť cez posteľ. Najhoršie na tom bolo to, že ja som mal cestu, mne posielali peniaze naši, ja som sa kľudne mohol priznať, len som sa bál, lebo však východňari. Mama by ma zlojila, ale brutál. Číno.
ale tak stalo sa, no. Ale nemyslím si, že je to zlá vec, veľmi veľa ľudí sa živí sexom, takže... Nie je to zlá vec, ak ťa to netraumatizuje. True. Ja som mal prvú takúto, no, takýto zážitok, som mal vlastne na výhľade. Krásno výhľade na celé mesto, wow, mŕte. Všetci, keď viete, romantické toto, a ja som vnitres. A bolo to vlastne akože také, že tá prvá, a nevedel som, že čo a ako to bude, tak som sa bál, bolo mi zlé, dopotený som bol jak prasa, ale akože tak, bolo to také, že v pohode, neľutujem to nejakým spôsobom, bol to v pohode typek a tam to asi končí, tam by som nemal k tomu moc čo povedať, bolo to v pohode, akože nebolo to nejaké traumatizujúce, ani nejaké zlé, proste bolo to, že som sa objavoval akože sám seba. Inak ja mám jednu otázku. Lebo viem, že keď ja som mala mať prvý sex, ja som sa strašne hanbila za seba a mala som strašnú akože takú víziu, alebo proste, že musím byť tak ako dievčatá v porne. Mm-hmm. Že proste tieto veci, či aj vy ste mali nejaký taký nátlak na seba, keď ste išli do toho prvého gay sexu, že proste musím robiť hento, že tak ste to... Ja vôbec. Ja asi nie. To on to išlo nejak samo v podstate. Mm-hmm. Ja som nejak prestal premýšľať nad tým, že, lebo každý dobre vieme, že život není porno. Koľko si mal rokov, keď si mal prvýkrát sex s chlapom? 19? Wow, dobre. Ale takto si myslím, že už máš vlastný rozum, vieš? Hej. Že možno, že Mima, neviem, koľko si mala ty rokov. 15, mala soplania. No, tak možno, že preto si mala pocit, že potrebuješ sa nejako ale na niečo zahrať. Ale doteraz, keď akože mám mať sex s terajším priateľom, tak tým, že sme už nejakú dlhšiu dobu spolu, sa snažím stále okoreniť to nejak, hej, že čipkované prádlo, alebo takéto veci. A proste stále sa snažím mať, stále mám tú víziu v hlave, že proste musím byť jak dievčatá sporná, ale len preto, že proste by sa nenudil pri mne v tom sexe, vieš. Alebo že by nerozprával kamarátom, že ono tak pičuje, vieš, a proste, že chápeš. Rozumiem. A ako si to mal ty, Max? Mal som asi tak 17 rokov. A zoznámil som sa s tým chlapcom cez pokec a prišiel za mnou, prišiel za mnou, my sme si dlhšie písali nejaké 2-3 mesiace, prišiel za mnou, bol to mladý chala, nebol to nejaký slíziak alebo proste niekto, proste kto bol o 30 rokov starší odo mňa, bol relatívne v mojom veku asi o 3 roky starší a prišiel za mnou z Bratislavy do Bytča, hej. Ako tá obeta, že prišiel a samozrejme nemal som v takom veku auto ani nič, že by som pre neho došiel. Takže proste pešo, po tme, hej, o 11:00 prišiel. My to máme tak, že väčšinou cez víkend rodičia chodia preč. Väčšinou cez víkend nikto není doma. Takže som to tak mal vybavené. Mami, ja zostanem tento víkend doma. Mám nejaké povinnosti, hej, proste som si niečo vymyslel, samozrejme. A to je moja prvá sexuálna skúsenosť. Dokonca ten chalan je heterák, pokiaľ si dobre pamätám, mal v tom období frajerku. Ja som to nejako neriešil, hej. Čiže mal proste frajerku, tam mu medzi tým asi tak trikrát volala. Už ani si nepamätám, čo jej povedal. To chcem. To je fantázia. Môžeš so mnou a môj priateľ ti bude volať, keď sa... Bolo to fajn, no. Potom som vlastne opakovane ho nejako chcel proste ešte skontaktovať, že sa teda uvidíme. Bolo to akože na prvú skúsenosť, nejako to išlo proste prirodzene a nebolo to nejako na silu, že by som si niečo pripravoval, proste to bolo spontánne a bolo to fajn. Takže... Tomu sa chcem ešte, ja vlastne nadviazať na ďalšiu otázku, že či sa treba dopredu pripraviť na ten sex, ktorý mávate. Jasné. Ja som teda nemal nejakú formulku alebo niečo a si myslím, že u niektorých ľudí to je potreba. Mal som nejaké informácie, prvé, čo proste hneď ma napadlo, keď sa malo k niečomu náhodou schýliť, tak som proste vedel, že musí byť proste guma. Bez gumy nie, nikdy. Lebo to už proste bolo od útleho proste nejakého toho pubertálneho veku, proste keď som započul nejakú pohlavnú chorobu, nie. Takže hneď proste toto. Ľudia častokrát proste podľahnú a proste sa šíria aj medzi mladými, že proste s gumou to je iné, s gumou to je naprd a proste bla bla bla, ale proste áno, samozrejme, môže to byť iné, ale človek by mal v prvom rade myslieť na svoje zdravie, pokiaľ toho človeka nepozná. Takže u nás si myslím, že ani sa človek... Pokiaľ by som ja nebol na tom pokeci a nepísal by som si tam proste s niekým, kto je na tom podobne ako ja, kto je proste gej, tak proste k určitým informáciám sa vôbec nedostanem. Vďaka internetu si myslím, že v dnešnej dobe sa ľudia dostanú, ale sú proste... Sú mladí ľudia, ktorí proste žijú v nejakom inom prostredí, kde nie sú dostatočné finančné prostriedky, alebo proste sú v nejakej konzervatívnejšej vetve,
tak sa nemajú ako dostať k takým veciam, pretože to je tabuizovaná téma a nerozpráva sa o tom. A hlavne v škole sa to bere len proste, čo sa týka ohľadom posmeškov. Čiže prečo by sa potom človek chcel baviť o takých veciach, reálne by chcel nabrať proste nejakú skúsenosť, radu od niekoho a hanby sa spýtať, pretože je za to v podstate šikanovaný alebo proste sa mu niekto vysmieva. Takže si to nechá pre seba a potom vznikajú také veľa veci. Ľudí to možno ani nevie, aj napriek tomu, že sa to v škole učí. Že v škole sa teda hovorí minimálne o tom, že okej, ak nechceš otehotnieť, tak takáto forma antikoncepcie existuje v heterosexuálnom akože styku. Ale kopec ľudí ani možno nevie, že vlastne aj pri tom análnom sexe potrebuješ mať ten kondom. Vieš, že keď ty proste... čo keď otehotneš, áno. Nejaká infekcia, také veci. A na to ľudia častokrát nemyslia. Tak ja si myslím, že veľkú rolu tam zohráva každopádne aj psychická príprava. Lebo akože človek, keď je naozaj, že vystresovaný, čo akože človek určite je pri takých prvých rázoch a podobne, alebo keď máš nové partnera a podobne, skúsenosti, hej, teda podobné veci, tak vtedy si určite nervózny, tak tam sa treba takým spôsobom uvoľniť proste a nejakým spôsobom to nehať plynúť. Lebo budeš vedieť, čo máš robiť v podstate, aj keď nebude to perfektné, ale proste nejakým spôsobom si tak to máš podvedome, že vieš čo, akože. Netreba byť z toho nejak strese a netreba proste to na silu nejakým spôsobom. Najmä pre tých pasívnych homosexuálov, hej, pretože... Hej. Aktívny homosexuáli, čo sa osprchuje a vie, že má proste zasunúť. Ale pre pasívov je to ťažšie, vieš. Musíš sa vedieť pripraviť niekedy aj 24 hodín. Mne to strašne dlho trvá, lebo prvýkrát to bolelo, krvácal som. Vieš, a nikto ma to nenaučil a to je na tom najhoršie, že proste v školách sa o tom vôbec nerozpráva. A takisto o tom, čo hovoril Max predtým, že strašne veľa mladých ľudí sa bojí ísť k lekárovi, lebo sa hanbia, vieš. A potom majú rôzne infekcie, sexuálne oné. Hrúza. A čo teda potrebuješ také príprave robiť? Alebo že ako ty hovoríš, že tá príprava trvá až 24 hodín niekedy, čo počas toho robíš? Počas toho robím, tak musím si spraviť klistýr samozrejme, niekedy aj dvakrát, trikrát, niekomu stačí raz. Tak klistýr je v podstate, že buď si dáte na sprchovú hadicu nejaký nadstavec, v podstate zavediete do konečníka a napúšťate vodu v primeranom tempe a v podstate idete na toaletu až pokiaľ nepôjde čistá voda, v podstate taký vnútorný výplach, očistenie. A to je vlastne tak, že, lebo ja som to živote nerobila, že ty si proste napustíš akoby vodu do seba, to tam udržíš a potom ju vypustíš? Udržíš, trošku sa môže boleť brucho, potom ideš na toaletu a vypustíš. Aha. V podstate také malé niagarské vodopády. To som sa chcela spýtať, lebo ja vlastne, keď som sa pripravovala na prvý análny sex s priateľom, tak som písala tebe, písala som Maxovi, písala som tebe určite, myslím, že... Mne si nepísala. Oh! Teba chcem inde, nie tam, ale... Nie, srandujem. A ja som mala vždy proste v hlave to, že keď ideš na análny sex, tak musíš byť, že to by vyčistená, hej. A ja som si furt mala v hlave, že okej, deň predtým si dám proste preháňadlo, nech to so mňa všetko vyjde, proste neviem. A potom, lebo ja som nevedela, čo je to klistýr, ja neviem čo, jak čo. A potom, keď ste mi začali vyrozprávať, že vlastne, že takto si to vlastne zavedieš do toho konečníka, počkáš, ono to ideš na toaletu, lebo ja neviem, ja som to mala vždy v hlave, že v sprche to nejak vyjde z teba, nie? Ale tak už som to pochopila a... Tak akože aj v sprche to môžeš spraviť. Fuj! Ty kokos. Nie. Všade. Mne sa veľakrát stalo. Ja som to veľakrát prehnal. Ja som nevedel, že to môžeš urobiť, stačí raz, dvakrát. Ja som to urobil asi 10 krát naraz. A ja som šiel na ten sex a ja som proste non-stop striekal vodu. To bolo tak to bolo hrozné. Akože nebol tam ten exkrement, ale proste voda, hej. Brutál. A koľko si toho môžeš dať, lebo však nie je to nebezpečné, keď toho dáš veľa? Treba vedieť odhadnúť to množstvo, keď cítite nejaký tlak proste na bruchu, že vás začína tlačiť, bolieť brucho, stop. A proste neopakovať to, zase není to takto, povedzme si, je dobre si spraviť aj občas, aj normálny človek. Existujú také špeciálne klistirovacia, to volám klistirovacia hruška, dá sa to kúpiť v lekárni, že fakt ľudia, ktorí majú problém so zápchou, alebo takto, tak proste normálne si to dávajú, hej, že proste dajú si malý objem vody, neviem, že 2-3 deci, taký balón, to je tá hruška, 2-3 deci, hej, a v podstate, že vám to pomôže ľahšie proste ísť na tú stolicu, ale teda vedieť odhadnúť, pokiaľ máte už nejaké bolesti brucha, nepúšťať si silný prúd vody, podľa mňa, a dôležité, keď už si robíte ten klistýr, aby ste v
ten deň obmedzili stravu. Čiže dali si nejakú stravu a nie sa najesť 2 hodiny pred sexom, potom si spraviť klistýr, lebo budete mať Nutellu aj neviem s čím. Vyhnúť sa mexickým jedlám, štiplavým. Takto. Čiže aj tá príprava, čo sa týka stravy. Mm-hmm. Ten deň a deň pred tým. Čiže to nejakou proste prispôsobiť a v ten deň sa snažiť jesť tak pomenej a proste dobre. Určitú hodinu, určité hodiny pred tým úkonom nie je absolútne nič a ten klistýr takisto nerobiť na poslednú chvíľu, lebo presne ako hovorila Marta, môže sa stať, že proste vlhkosť naberá iný rozmer. No. Áno. A to sa by som ešte chcela nadviazať, že ďalšiu otázku, že ako ste sa dozvedeli o tom klistýri a takto, lebo ja nevedela som o tom vlastne nič. Ja som si myslel, že si musíš odmontovať tú sprchovaciu hadicu a celú tú hadicu no. si dať... Tak ináč som to aj ja, že proste, že... Neviem, toto konkrétne si myslím, že to nejako intelektuálne mi docvaklo, že asi takto, lebo nechcem proste, viem, nie. Že cez zadok sa robí určitá vec a že proste, no tak musí byť nejaký spôsob, ako to spraviť tak, aby to bolo čisté, hej? Mm. Takže proste nejako ma to napadlo asi tak spontánne, že proste nejako tam dostať tú vodu. Ale musí byť čisté. A ste mali taký, že presne, že ten sex bez tej prípravy, že proste s niekým ste sa random stretli ja v bare. Lebo v sexoške spomínali baby, keď už môžem ich spomenúť, že exkrementy sa ti nachádzajú 15 cm od konečníka, od vlastne toho konca. Že oni takedy mali väčšinou aj sex bez prípravy, akože análny, a nebolo to žiadne, že bola tam stopa. Niekedy sa podarí. Niekedy sa podarí, no. Mne sa darilo veľmi dlhú dobu, mňa naučil môj ex-priateľ v Holandsku, keď som mal 19, že klistýr je potrebný, dovtedy som to vôbec nevedel, ja som tam proste len tak... Vložil palec, trošku lubrigelu, vieš, a celkom to akože fungovalo. Ale neraz sa mi stalo, že tam bol ten exkrement a je to nepohodlné. Je to také, ale že nie, že nepohodlné, také trápne, Je to trápas. Podľa mňa dosť závisí aj od toho, od tej anatómie toho človeka celkovo, že každý človek je iný. Ja napríklad, nebudem zachádzať do detailov, ale viem, že môj bývalý napríklad si vôbec nerobil takéto veci a vždycky to bolo fajn. Takže podľa mňa závisí, keď ten človek to vie odhadnúť, ale vedel to odhadnúť. Nie, dneska sa na to necítim, nie. A teraz v pohode a fakt to tak akože bolo a nestal sa nejaký omyl, môže sa stať. A keď sa napríklad také niečo stane, že proste je tam niečo, tak to treba brať proste s nejakým nadhľadom, nerobiť z toho nejakú drámu, tragédiu, môže sa to stať úplne hocikomu, aj pripravenému človeku. Takže to brať proste ako prirodzenú vec a nejako sa nad tým nepozastavovať, ísť cesto ďalej. Chceš tým rátať, keď už do toho ideš, môže sa to tam vyskytnúť. A akože on hlavne podľa mňa, dajme tomu, že keď si vo vzťahu, je to úplne jedno. No tak vyťahneš trošku. Z niekoho nejdu motyle. Poďme na tie otázky, ktoré sme dávali našim fanúšikom na Instagrame. Pýtali sme sa najprv, že či je niečo, čo našich fanúšikov prekvapilo pri prvom sexe s mužom, respektíve s inou osobou s penisom, a pýtali sme sa teda len mužov, alebo teda osôb, ktoré mali gay sex, alebo zažili takúto nejakú sexuálnu skúsenosť. A mali sme rôzne reakcie. Jeden hovoril, že prekvapilo ma, že je možný orgazmus aj bez erekcie pri análnom sexe. Toto inak mňa prekvapilo, keď som sa to dozvedela nedávno, že vlastne ty sa nemusíš urobiť vlastne so semenom. Nie, anatómia, prostata, tinglingy boma. A máš. Ale mňa maximálne prekvapilo toto, že prekvapilo ma, koľko centimetrov sa do mňa zmestí. Ježiš. Tá odpoveď. Prekvapilo ma. Milujem. Prekvapilo ma. Chlapče, kde si to skúšal? Cestné kužele? Ja. Nemám rád veľké penisy, nechápem pasívov, ktorí si to dokážu užiť. Proste mňa to strašne bolí, keď ten penis je väčší ako 25. Čo? 25? No a? No tak 20, väčšie ako 20, sorry. Na mňa 15 veľa. Si istý, že to bol človek, nebola to kobila? King Kong, bol to King Kong. Mali sme potom druhú otázku. Stalo sa ti pri gay sexe niekedy niečo nepríjemné? Respektíve existujú nejaké nepríjemné situácie, ktoré sa možno pri heterosexe nestávajú? A presne vlastne niekto povedal túto odpoveď, že keď to tam celé vrazí naraz, tak to vôbec nie je sranda. Not for me. Posledná otázka bola, či ľudia teda majú nejaký vtipný alebo príjemný zážitok, ktorý by s nami radi zdieľali. A môžeme teda ich zopár prečítať, lebo boli tam niektoré veľmi zaujímavé. Áno, tá prvá reakcia bola taká, že možno by ste neverili, ale trojka v Škode Octavie sa naozaj dá.
tomu by som sa vyjadril asi tak, že neviem si to ja z môjho hľadiska absolútne predstaviť, na koľko mám 2 metre. Oh my god! Počkaj, a keby to bol kabriolet? No tak postojačky nejako, alebo niečo. Takže to by šlo asi a nie. Už neviem si predstaviť dvojku, akože reálne. A neviem si predstaviť, že trojku, na koľko môj partner má tiež 2 metre. Takže ako to by bolo veľmi zaujímavé. Čiže žirafy sex. Hej! A proste... Neťukáš si hlavu o plafón, keď... Nie, akože nie. Potom sme mali druhú odpoveď. Cestou do sprchy, kde som si chcel zo seba zmyť semeno, som od toľkého vzrušenia spadol, lebo som mi podlomil nohy na schodíku. Au. Au. Stupiť. Ale to máte tiež tak, že po sexe sa vám trasú nohy, ale keď po dobrom sexe, aha, že ale drrrr, idete? Ano. Asi hej. Hej, niekedy si taká celá precitlivená. Áno, ja som sa raz rozplakala pri sexe. Lebo ja, tak ma to vzrušilo. Od radosti, hej? A hej, no maj, prišiel kvôli priateľ, čo ti aj, ja neviem, bez dobre to bolo, láska, bez dobre, on, prečo máš, ja neviem, prečo plačem, úplne. A máme tu tretiu reakciu. Raz, keď sme boli s bývalým čerstvo vo vzťahu, bol u nás opravár kvôli pokazenej práčke. A my, nadržaní ako králiky, sme si to rozdávali v izbe za zavretými dverami, zatiaľ čo on opravoval práčku. Zrazu opravár zaklopal na dvere, ale nepočkal a ihneď vošiel do izby. Môj bývalý, ktorý bol akurát na mne, vyskočil ako kamzík a schoval sa do klbka dole, vedľa postele. Čo opravár samozrejme videl. Ja som musel ísť do kuchyne, keďže odo mňa niečo potreboval, takže som so stojkou v teplákoch šiel za ním celý červený. Wow. A on s úsmevom popod fúzii, rovnako červený od hanby, radšej už len dokončil prácu a odišiel radšej bez pozdravu. No, trápas proste. No, ako... Buď bol červený z toho, že sa chcel pridať a hanbil sa to spýtať, alebo bude mať doživotný zážitok. Posledná otázka teda bola, ktorú sme sa pýtali našich fanúšikov na Instagrame, tak tá znela takto. Malo by sa podľa teba o gay sexe, v tomto prípade aj o lesbickom sexe, učiť v škole. A veľká väčšina teda klikla áno. Dokonca niektorí 16 ľudí kliklo neviem a odpoveď nie kliklo asi 4-krát menej ľudí ako tú odpoveď áno. Čiže veľká väčšina si myslím, že povedala teda, že súhlasí s týmto, že by sa o tom malo učiť. A mali sme aj nejaké konkrétne reakcie. Je to diskutabilné, pretože ani o sexe medzi ženou a mužom nie je žiadna extra výuka. Sú tam veľké medzery, o ktorých sa nerozpráva a všetko je brané veľmi okrajovo. Niečo veľmi základné sa povie, ale ako keby na to ostatné má človek prísť sám. Áno, teda veľa ľudí súhlasilo s tým, že malo by sa o tom učiť, malo by to ísť pomaličky, nie hneď všetko naraz. A v podstate sme sa všetci zhodli na tom, že tá sexuálna výchova mala byť lepšia v školách a nevynechávať aj to, že existuje proste nejaký análny sex, existuje sex medzi osobami rovnakého pohlavia. A... Podľa mňa sa extrémne málo rozpráva na slovenských školách, lebo je to strašne tabuizovaná téma a maximálne tak na biológii ti povedia, že áno, sex existuje a to je všetko. Áno. A ako sa, ako sa možno chrániť, ak nechceš otehotnieť, ale máličko, veľmi máličko. Tak končíme teda túto epizódu. Toto bola naša úplne prvá epizóda od teplého vína. Dúfame, že sa vám páčila. Budeme radi, ak nás budete zdieľať, ak nás budete komentovať, šerovať, lajkovať. The first one, bitches! My sa strašne tešíme, že sme konečne spolu, lebo my sa vlastne pol roka poznáme, ale kvôli... My sme sa nevideli. Áno, kvôli karanténe a kvôli lockdownu sme sa vlastne nemohli stretnúť a toto je úplne prvýkrát, čo sa naozaj naživo vlastne vidíme. A budeme teda nahrávať viacej epizód, takže sa máte na to tešiť. Otestovaný, zaočkovaný. Áno. Same. Všetko same. Dajte sa očkovať. A dajte sa očkovať. Čaute. Čauko. Čauko. Ďakujeme podniku Amnézia Trnava za to, že nám vo svojich krásnych priestoroch umožnili natočiť našu prvú epizódu.